Vidíte, prosím vás, že přesně to, co celou dobu bylo zjevný, takže takhle je. Že to mají ve svých tajných knihách, který si prostě sdílí a nesmí se teda o nich diskutovat veřejně, protože prostě my bychom to nepochopili. Nedávno bolo zverejnené video, kde sa prezentuje údajná tajná kniha nášho hnutia s názvom Treatise of Divine Insight. Pán Jahl tvrdí, že ide o dôkaz našich učených praktík. Dovoľte, aby sme veci uviedli na pravú mieru. Toto nie je naša kniha. Ide o podvrh napísaný osobou, ktorá si opakovane, falošne nárokovala titul Tretí Mahdi. Konkrétne Džihad al-Mahdi. Tento jedinec nie je a nikdy nebol súčasťou našej komunity ani nášho učenia. Ak si porovnáte túto knihu s autentickými spismi, ako je Cieľ múdrych, okamžite si všimnete rozdiel v štýle, obsahu aj duchovnej hĺbke. Citáty ako napríklad výzvy k obetovaniu všetkých veriacich sú absurdné a nemajú s našim náboženstvom absolútne nič spoločné. Mrzí nás, že niektorí sa uchyľujú k senzáciám namiesto pravdy. Hnutie imáma Mahdiho je o duchovnom a intelektuálnom prebudení. Nie o dezinformáciách či tajnostiach. Všetko, čo učíme, je verejné a dostupné. Záverom, nepodliehajme klebetám. Overujme si zdroje a buďme spravodliví v hľadaní pravdy.